Uprostred sídliska aj nemožné dievča, keď sa na seba poriadne pozri, čo by tak asi na tebe mohol vidieť, môže zažiť nezabudnutelnú letnú lásku. Chcela by som raz stretnúť takého muža. Vieš, kam to vedie? Ale ja ho mám rada. Ja by som v takej situácii neušiel. Keď prší, ako by tá fontána striekala. Toto som objavil pre nás. Len pre teba. Legendárna Fontána pre Zuzanu. V nedeľu o 18:10 na Doma.